piatková noc v Levoči, počas ktorej bol mesiac tesne po splne, patrila tentoraz mladým, ktorí postupne zapĺňali priestor átria mestského divadla. V ňom sa po dlhom roku poznačenom COVID pandémiou opäť konala diskotéka, za ktorej organizáciou stálo zoskupenie so symbolickým názvom i značkou Reopen. Značka bola vytvorená vlastne po tom covidovom období ako prenavrátenie toho života, čo sa dialo pred covidom, aby sa to mladým ľuďom vrátilo. Tak preto reopen ako znovu otvorenie. Tak myšlienka vznikla možno rok, dva dozadu. Ja som vlastne fotograf, fotil som slovenských interpretov a rozhodol som sa, že chcem proste tvoriť niečo takéto, pretože hudba ma naplňa, ale neviem ju tvoriť, tak chcel som priložiť ruku dielu aspoň takto. Je to prvá vaša akcia, alebo ste takéto aktivitky robili niekde inde? Nie, toto je vlastne druhá akcia. A prvá akcia sa zrodila s Spiskom Podhradí 3.6. tento rok a bol to vlastne taký open air festival. Na diskotéku v Levoči navyše pod otvoreným nebom prišla nielen domáca mládež, ale aj tá zblízka, dokonca i zahraničia. Prišla som podporiť mojich kamošov, lebo to organizujú. Kiaľ ste prišli? Do Spiského Podhradia. Ona je z Anglické, z Spiského Podhradia. V Spiske dneska nie je žiadna taká nočná akcia, že ste v Levoči? Tá, došla som na Jaela a na Marke. Predpokladáme, že odhadovaný počet ľudí by mohol byť okolo 500 ľudí. Dneska večer. Na domácom podujatí pre mladých účinkovali viacerí DJ a interpreti a celé to rozbiehal domáci DJ Valky. Robil som to v podstate aj minulý rok v spolupráci s kultúrou mesta Levoča. A tento rok vlastne sme išli na vlastné triko, ale takisto spolupracujeme aj s kultúrou. No a chceli sme hlavne zabaviť ľudí v tomto krásnom priestore Atria, kde je super energia, nalada a tak ďalej. Takže sme radi, že to sa celkom pomaličky rozbieha. Uvidíme, čo to bude, snad to vyjde, dúfame. Dneska tohto reopenu v Atriu sa zúčastňuje levocká skupina Weed House, bratislavský rapper Tian Moon a taktiež headlinerom večera je Matúš Kolárovský alias Jajal. Môžete ho poznať aj z televíznych obrazoviek. Organizátori nepodcenili prípravu i zabezpečenie a spoľahli sa na profesionálov. Na tejto aktivite sa podieľa security služba z Prešova. Sú to chalani cvičení dosť ostro a dá sa na nich spoľahnúť. A taktiež máme tu jedného pána z RZPčky zo Spiske Novej Vsi, ktorý nám zabezpečuje zdravotnú starostlivosť. Nie je to presne predpísané, ale v zákone sa píše, že organizátor by mal zabezpečiť kultúrne podujatie tak, aby bolo bezpečné. Ako vidieť z našich záberov, účastníci si atmosféru diskotéky užívali nielen plnými dúškami, ale i na plné hrdlá. Ako sa hovorí, mládež na plný plyn dobiehala zmeškané 2 roky spoločenských podujatí. Bol COVID, 2 roky sa skoro nič nedialo. Ako si to prežívali vy a mladí ľudia? Tá doma zavretí, jedine. Nedalo sa nič, no tá jedine buď dajde vypicka, rád mi toto, hemto. Sme robili také sekretné, že tajomstve. Áno, chýbali veľmi nám diskotéky. Podľa mňa sa tí mladí ľudia veľmi zmenili tým covidovým obdobím, ale určite ich to znovu naplnilo a radi navštevujú takéto podujatia. Na záver už len pripomenieme, že Mestské kultúrne stredisko pripravuje na piatok 2. septembra ešte jedno podujatie pre mladých s názvom Zbohom leto, vítaj škola, v rámci ktorého by mala zahrať hudobný koncert skupina Šaman.